Dobrý deň, milí poslucháči, prajem vám príjemný útorok a vítam vás pri počúvaní ďalšej epizódy podcastu Na rovinu o podnikaní. Moje meno je Simona Hanová a spolu so mnou tu v štúdiu sedí už aj môj obľúbený podcastový súputník, pán Erik Lakomi. Erik, vitaj. Ahoj, ahoj, čaute, zdravím všetkých poslucháčov. Erik, počúvaj, ty si sa zamýšľal niekedy nad tým, že humor je naozaj vážna vec, keď sa ním chceš živiť? Fú, tak e, takto som sa ešte asi aj nezamýšľal, ale určite je humor vážna vec v tom zmysle, že každý potrebuje do života humor. A myslím si, že je dobré e, si takto spríjemňovať život, lebo keď sú ľudia len nejaký veľmi vážni, tak potom to je celé také divné. A nerozmýšľal si nad tým, že by si sa stal komikom niekedy? Stále. <laughs> Rozmýšľam stále, ale neviem ako to povedať. Tak, tak dúfam, že aj dneska zistím možno ten návod ako na to, e, ako byť komik. čo, poďme sa o tomto rovno porozprávať s ľuďmi, ktorí si myslím, že o tomto vedia niečo viac ako ty, bez urážky. A ja som veľmi rada, že dnes môžem privítať v našom štúdiu výnimočnú zostavu priam rodinného typu, pretože vítam v našom štúdiu komičku Simonu Salátovú, a.k.a. Simonu. Ahoj, Simona. Ahoj. Vítam aj Teodora Firsta, a.k.a. Jova Trendyho. Ahoj, e, Teo. Príjemné počúvanie a ďakujem za pozvanie a vítam aj mladého muža Damiana. Ahoj. Ahoj, Ahoj, ahoj. Taková tradičná rodinka. Hej, hej, hej. Tradične, netradičná. Veľmi tradičná. My celkovo podporujeme tradičné hodnoty, takže snažíme sa dámko veľa ani a ja, snažíme sa ozaj všetko toto tradičné zachovať u nás doma. Ďakujem. Varím iba ja, upratujem. Áno. Hey. Muž, ktorá pije, málo chodí do Klameš do, do práce. mikrofónu hneď, ako vidím. Klamieš, Jednoducho tradičné hodnoty. To je naše. No však tešíme sa, že ste ich prišli ukázať tu na, v tomto našom podcaste a že ste tu spolu. A ja si spomínam, že naposledy my sme sa takto spoločne stretli na jednom perfektnom basketbalovom turnaji, kde Erik Steom teda podali výnimočné výkony športové. Nezabudnutelný. A my so Simonkou sme ako tvorili funkciu nejakého vešiaka na šaty. Presne. A nie ty si to veľmi dobre povedala, že my sme čo? Sme to menežerky týmu? Nie, ty si to uh, také počkej, uh, realizačný tým. Realizačný. Ano, ano. si nám našla pozíciu. To sa mi na tebe páči, že človek zrazu mal pocit, že nemôže si ani odísť IZI skúpiť vodu, lebo však som preboval realizačný tým. Takže sa mi to páči. Predsa len som v biznisovom podcaste, takže ja, tak Simona to zadeluje. Ona ide výborne. Ale keď už sme pri tom biznise, tak treba povedať, že celkovo to bolo podplatené. To je jediný dôvod, prečo Erik a Uh, Teodor sa volá, Prečo si uh, tak... ne, ne, neobsadili tie prvé priečky. Úplne prvé priečky. No, tak zahrali sme si, to je dôležité. Áno, áno, uh, bufete hlavne sa nám áno, áno, áno. <laughs> Však toto, ako hovoríte, vy buď vyhráš alebo prehráš, takže toho sme sa držali. A mňa by zaujímalo, že čím teraz žijete, ako sa máte? Uh, žijeme hlavne humorom, ako sa hovorí. Uh, máme teraz keďže už je tá pokovidová sezóna, by som to nazval, tak spak, že veľa vystúpení máme. Čiže hlavne je môj zámer je stand-up vystúpenia a podcasty nahrávanie. To je také moje gro toho, čo ja robím. Plus rodinný život. Musím žiť. Aký jaký tam pomer medzi rodinným životom a vystúpeniami? Asi by som dal ten balans, že je to tak 50 na 50 by som to No, tak to je fajn. Ja, ja si idem. myslím, že my veľmi máme takú silnú kotvu v rodine, že akože to sa nám stále darí, takže aj preto sa nám možno darí, že vieme, kde sa vraciame, kde je to naše miesto a vlastne podľa mňa človeku sa aj oveľa lepšie darí, keď ide z, z náročného vystúpenia alebo má za sebou veľa vecí, ktoré naozaj ťa vyčerpávajú a prídeš domov a je ti tam dobre. Takže tak, a neviem, či to aj dámko tak má, lebo dámko tiež má teraz zložité životné obdobie. To je pravda, teda. Oh, ja som vyrobil, no ja som si vyobil taký náramok z vysacky z nových teplakov, čo mi kúpila mama. Takže začíname to... A je to nejaký biznis? by to predostriť ako biznisový model, lebo si myslím, že má to... Ukáž. Nie je to len také obyčajné. Vráť zatvárať. Áno, to sa si... A... Wow. Tvorne, a teraz ono je to reusable, dá sa to opäť použiť, takže pozdravujem aj Adelu Banašovu týmto, myslím, že je vhodný darček, nepoteší. Adela, Vinceo, Adela Vinceová, ale tak... A, Vinceovu, Má to aj nejakú magickú, magickú, magickú silu, tento náramok? No, iba nie takú moc magickú silu, iba za to vie, vie sa ku tomu nejak poviazať, ale to nepomáha, aby ťa to zadozalo. <kým> Je to super, keď ľudia na sebe budú nosiť vysačky, tohoto by som myslel, že už máme za sebou, ale okay, Tak že... ale v obdobie ekológie a, ja a nejakého Ja takto, akože... keď sa takto na to pozrieš, že... Mm -hmm. Jedna to... pravda je tá, že musíš si zakúpiť nové oblečenie, hey, si môžem, Ale my to, vlastne my to budeme predávať bez toho, aby si si zakúpil oblečenie, že iba my budeme nakupovať. Super. Hm, uh -huh, zaplnostky a ešte si tam môžeš dať aj nejakú nálepku, že si robot a neviem, či je to bezpečné takto prezentovať, vieš, bude to počuť toľko poslucháčov a čo keď to niekto okopíruje tento tvoj biznis plán? Neviem. Je, tak máme, máme, musíme to takto obstarať, že prvýkrát, prvý, kto s tým bol, bol Damian a vlastne každý, kto to, aj tak každý to spraví po, po ňom, takže... sa verejne takto Hej. Takže máme to ušetrené. Dobrá, keď takto, Damian, to je asi tvoj začiatočný biznis, nejaký úplne prvotina. Pamätáte si vy možno na vaše začiatky, čo sa týka podcastu, a jak to celé vzniklo? K podcastu? Aj stand-upu. Stand no, tak, tak stand-up asi stand stand bol tak. skôr. Uh, ja osobne som začínal... No však ja som vlastne že vyštudovaný právnik, neviem, prečo si nepovedal môj titul na začiatku. Fakt ako... E, <tým> viešo, a, ešte, dodám, že Teo má aj vlastnú stránku na Wikipedii, vlastný profil, takže áno. toto je podľa mňa ešte niečo vyššie, ako byť vyštudovaný právnik. Presne tak. Ako... To ti to písal, komu si to zaplatil. Je, to je... <tým> <tým> ľudia sú kreatívni. Ale, no čak, akože áno, ja som vyštudoval právo a vlastne popri tom prišlo takéto obdobie, že Instagram keď začal, ja som robil také krátke, akože vtipné videá, a to bolo ešte Instagram, bol vtedy, keď boli iba posty a do 15 sekúnd maximálne video. Uh -huh, uh -huh. Čiže tam som si vlastne že vytrénoval, že do 15 sekúnd, že zmestiť vtip musíš, všetko aj premisu, aj joke. A viac menej, tým som sa nejak dostal možno, že do povedomia pár ľudí a potom ma oslovili, že či by som chcel robiť stand-up. Ja som bol vždycky fanúšik stand-upu, tak viac menej... Bol... Už potom klasický postup. Že... Bol si, keď sa vrátiš možno do uh, veku Damiana, uh, že tie školské časy, že bol si taký triedný zabávač, alebo mal si to takto Bol sebe? som podľa mňa asi taký ten, že funny guy, Aha. taký, že výraznejší, niekedy až moc, <laughs> čo nebolo <laughs> úplne treba, ale myslím si, že áno, že vždy som mal k sebe toho extroverta, je to extrovert, čak introvert je ten četný, áno, extrovert, jezor. <laughs> A ty, Simona? Ako? Ja, ja, ja teda musím ešte dodať túto k teovým videjkám, že ja ešte keď sme boli ako kolegovia, iba, že, lebo však my sme boli dlho kolegovia predtým, ako teovi došlo, že uh, treba sa dať dokopy. Uh, takže, <súdňujú> no. <súdňujú> Počkaň, došlo do teovie, hej? Áno, mm. hlavne Teovi, lebo však ja som vedela od začiatku. Aj hey, každé ráno som chodil so španielkou pod balkón. <laughs> <laughs> prosil som ju. Ale akože dva roky sme boli podľa mňa len tak, že kolegovia, mm. že on si o mne myslel, že mám e, trapné feministické sety a ja som si o ňom myslel, že to je namysleného bratislavského... Uh, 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 Orávaka. To <laughs> hej, som, hej, ani, hej. som tam ani nevidovala, že by bol snáď hada modná zo severu. Ale, ale kúkala som jeho Instagram a fakt som sa bavila na tých uh, veciach, že napríklad on dával také fotky, úplne ty si robil také fotokolá, že si ako... že rihana je tvoja. Zriahnu, f... To si, si pamätám presne. Ano, ano, ale, ale že tak od veci uh, v podstate pointy a tak výborne to fungovalo, že ty si v istom období naozaj, že podľa mňa tú scénu tých sociálnych sietí, ktorá bola vtedy malá, ale teda stále bohatá, si ju normálne, že... Win game. Raz dokonca o mne napísal je článok, že som jeden z najlepších Snapchatterov na Slovensku. to, <laughs> je, ešte to je Snapchat, do, ja Snapchat. Neviem, je Snapchat si... asi som Snapchat, drev. to je ďalšia sociálna sieť. Dokonca aj Vine ešte som robila tieto veci, čiže tam, hej, akože robil som tie videjka, čo vlastne teraz akože nechcem, že ja som tu bol prvý, vieš, ako, ako niektorí prvý. hovoria, že brožku tu bol prvý, ale akože robil som tie videá, že nejaké, nejakú fany situáciu vidíš a ty tam pridáš nejaké svoje veci, hej, akože teraz máš toho plné TikToky a takto, keď to tí mladí ľudia robia, alebo akože... No, ja som sa s tým kašlal oveľa viac, lebo nemal si tie možnosti, že musel si niečo stiahnuť, potom to niekde na e-mail si poslať, potom stiahnuť do telefónu, potom to tam dať, potom nejaký program, aby si to zostrihal a do tých 15 sekúnd tam nabombil, no bolo to celkom ťažšie, ale akože v pohode, to bolo fany, že celkom ma to vytrenovalo aj... To v tom. bol aký rok? Pri... Sa? Ty koky, neviem, kedy on Instagram nejak, povedal som ty koky, wow. No. A, <laughs> že, ty koky, ty No, neviem, to... Fakt, že keď to začínalo, tie... Ne, nespomeniem si úplne. Ešte som bol právnik, čiže to je... Ešte chodil Dr... v tom Armanica, batichu, <laughs> Armani kabatiku, <laughs> vieš? Armani. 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 Asi... To... Prepač, a to, to si, to si zavesil na klinec, hej? To, uh, právne právničinu, áno. Ja som dokonca bol tak, že vlastne, že advokátsky koncipient, koncipient hlavný štátny radca, potom som bol v PR agentúre, potom Iha. v digitálnej agentúre a potom už som... Pozri, odišiel, to... si, odišiel si z pozície hlavného štátneho radca, no som neval, kam, čo kam tomu to tam štátu. kam to ide. <laughs> Hej, ide to vlastne do toho PR biznisu, čiže... Ja si myslím, že to sú tie roky, kedy ozaj táto republika zažila niekoľko... Mal, boli krizy. <laughs> nie. Akože mňa to veľmi Teodor to vie, že v podstate ja som aj jeden z dôvodov, prečo som s, s nimi, je to, že bol právnik a že ten titul tam je, že to malo mesto a taká tá submisívna žena stále vo mne drieme. A veď býval on, bývalý štátny rádca, hlavný... Aha. Tak vieš, že to ťa tak akože vzruší, no. A, ale ty si Simonka bývala podnikateľka zase, vieš. No veď... Povedz sa po o tom. Tak. Ja si myslím, že to, akože moje biznisové začiatky boli fakt obrovské. A aj keď, keď sa bavíme o tom humore, že ja to, že existuje nejaký online divák, tak to som zistila pomerne neskoro, podľa mňa až v Bratislave, ale že vždy to bolo pre mňa to zamranie na živého diváka. Mali sme, ja som robila strašidla na hrade a, a také, že robila som aj sprívodkyňu na hrade, že vždy takéto to zamranie, že... Vždy som si myslela, že si musíš túto cez tých troch ľudí, ktorí ťa vidia na tých miestach v hrade, v divadle alebo niekde na námestí, v divnom kostýme, že a týchto troch ľudí oni povedia štvrtému a potom piaty. Vždy som rozmýšľala v tom meritku takom, jak neandertalský kmeň vie, že keď bude 90, tak budem úspešná. A, a vlastne, akože potom, hej, a som aj podnikala, no, akože v po, povedz niečo, niečo o tomto gastrobiznise. No to bolo také akože naivné, ale nelutujem to rozhodnutie, aj keď akože má to stalo dlh, ktorý som splatil minulý rok. <laughs> ale... To bol... Ja som vlastne, keď som keď mi udrela 18, tak som si založila živnosť, lebo kaviareň, v ktorej som robila prevádzkarku, tak sa tak ponúkla do predaja za cenu, vieš, no vidíš veľa čísel v 18, no vie to nejako, ako, že hadám tak som si to nejak spočítala, že koľko to asi vyrobí za mesiac, že keď budem ja robiť hlavne, lebo ja som milovala byť s ľuďmi, Uh, no a nevyšlo to, akože matematicky daňovo uh, s ľuďmi absolútne vôbec, bolo to ťažké, bola to veľká kavereň, mala akože v letnej sezóne mala 160 miest, takže mm. to je, že mali sme terasu, mali sme vnútro. Plus to bola taká obľúbená kavierenia tých ľudí od Pana Slotu a, a spol, hej, takže tam Nei boli aj... influencer. No, hej, hej, že doslova, akože v niektorých dňoch tam nikto nesedel vnútri kvôli tomu, že tam bola znožka istých mužov, ale tak nevadí, takže tam som skrachovala a zároveň aj získala veľa, lebo som tuto získala mladého pána. Ja vieš, vieš si aj možno tak spomenúť na jednu vec, čo ti to dalo, možno do ďalšieho života, tento akože neúspešný biznis? Mm. Určite, ja by som veľmi chcela ešte raz v živote podnikať niečom podobnom, lebo akože pre mňa to je sen krmiť ľudí a dávať im napoje to aj to mňa, no. <laughs> tak ráda robím. Mám plev od a veľmi rada by som raz v tom ešte robila a, a dalo mi to určite to, že dve veci... Nie, úplne sa dá vždy dohodnúť s týmto štátom, keď si myslíš, že môžeš robiť niečo len tak zo srdca, a štát príde, že a dobre to robíte, veď mám znižíme tú dph uh, že ako keby treba mať v poriadku papiere a dobrú účtovničku a, a dobrých ľudí okolo seba, že to je poviem, jedna z najhlavnejších vecí. A druhá vec, že keď chceš byť šéf ľuďom, ďalším, tak že s nimi byť kamarát. Mm -hmm. To je akože... Je to strašné, lebo mňa to položilo nakolo, na kolena určite v tom období, tým, že ja som bola s nimi strašne kamoška, však ja som mala 18 rokov, 19 a so všetkými som bola strašná kamarátka. Vždy ma to potom hrozne mrzlo, keď po troch mesiacoch som zistila, že mi znú peniaze z kasy, že ten človek proste vie, že ja som kamarátka, tak mi zruší zmenu hodinu predtým a ja musím ísť ja. Mhm. Majiteľka kaviarne. Vedúca. Teda autobusom som chodila z Kisudského nového mesta do Žiliny, kde sme bývali u Svokrovcov vtedajších, lebo sme nemali ani na auto, hej, také výborné podnikanie nám to išlo. Zaj. mohli ste na leasing niečo zobrať, nejaký pravý podnikateľ. To sme podnikateľ. ja leasing, to som ani nevedela. Ale akože super, bola to výborná skúsenosť, fakt pre mňa. Aj, aj toto, že vlastne človek sa musel vysporiadať s obrovským dlhom, ktorý nám ostal a sa s tým tak zmieriť vieš že ako keby si povedať že, vieš, že v momente keď si myslíš že toto je najhoršia vec, čo sa ti stala v živote že proste či sa nemáš ísť ja neviem obesiť ale si vlastne uvedomí že keď sa obzrie že sa zvládlo to si ja, ja, ja tak hovorím tiež, lebo však tiež mám nejaké vlastné podnikanie a peňažky tam tečú, hej, a že tak si to poviem, že a, že koľko stojí nejaká škola v Amerike a potom si poviem že dobre, že je to ešte v pohode. Je <laughs> to, to, že čo na to hej, že taká najlepšia škola života, čo Áno. sa týka biznisu. Veľká, veľká škola. Keď? Môžeme ho dať, lebo už sa vrti strašne ako kope do mňa. Jasne. Ale inak, ja som rada, Simonka, že to hovoríš, lebo vieš, možno by si niekto myslel, že byť majiteľ kaviarne znamená, že mám nejaký svoj stolík v tej svojej kaviarni, prídem mm. tam si sadnem, nosia mi kavičky a ja si tam tak šéfujem a volám si tam kamošov. Hej. Čiže... To, keď ich máš 5 a môžeš si tam prelievať, <laughs> <laughs> tak potom prosím. Hey, ako zúženie. ako po je mňa, to je super, že, <laughs> No však uh, videli sme, aj keď kaviarem kaviaren bola silné reči, komedy klub. To som tak, tiež to, to, je, no to hej, Ale akože... tiež, no neviem, čo je. No, do tretíce. <laughs> Mňa do toho <laughs> neťahaj, ale... <laughs> A... Nebolo to kvôli mne, hej, naozaj tam potom Nie, no išla to... druhá prevádzka, ktorá som na to nemala čas, až s ňou to skončiť. No, dobre, Zla to už dojezdila, do ale <laughs> tak nie ako, že ťažké Tešíme robiť sa business. na ďalšie gastrobiznis od vás. Hej, hej. Hey. som strašne chcela. Ale že ne, ako, že bolo, nie, akože bola každý, nevie. povie, že vlastne, že gastro, že to, to je paráda. Ja si to tiež viem predstaviť, že ty vole, že robíme gastro, že to bude aké super. No bo keď si mi hovorila, že aké veci tam treba, že aj, nope. <laughs> nie, aj ne, takú, do akože takú malú kaviarničku, vieš, kde aj sa môžeš aj nalievať, teda nie ty, ale ju nalievaš a že aj nejaké malé pódium proste, kde môže byť tam, tam stand-up a nemusí to byť nič veľké, ale že Inak ja sa tiež na tým tak zamýšľam, ale potom si hovorím, že kaviareň alebo nejakú reštiku treba robiť už keď je zarobené a že nečakáš Hej. od toho asi nič. Že áno, áno, áno. To už... no, že keď eš do gastra s tým, že urobím biznis, tak asi si blázon. No, <laughs> alebo... Ešte keď je korona, tak to už dubľom. No. Alebo musíš mať fakt, že šťastie, že nejak sa to z toho, neviem že... Môžeš mať z toho to, že budeš mať priemerný plat ako nejaký človek, ktorý robí, ja neviem, na smeny. Narobiš sa takisto, lebo budeš robiť od rána do večera v tej prevádzke, lebo nebudeš mať možno čašníka, alebo takého, čo ti občas pomôže, ale viac ako priemerný plat za dosť náročnú psychickú robotu sa za to nedá čakať určite. Je to pre len práca s ľuďmi, no, takže no, aj čo sa týka stafu, aj, aj, čo sa týka potom zákazníkov. No dobrá, spomínali ste ten, to z ten silné reči. Hmm. Comedy Club. Comedy Club. Prípadne viete možno povedať, že ako funguje ten biznis, čo sa týka stand-upu na Slovensku, že a ako sú no. tie výstupká? Všetko, hey. akože potom... Ja som robil aj marketing, silným rečiam, čiže vlastne tam som spravoval že tie, aj tie sociálne siete a neviem, YouTube kanál, keď som prebral mal 25 tisíc odberateľov, keď som ho dozdával, mal 105 tisíc, takže uh. thank you so much. Stolnil si ale kapečka, ja akože, aj. Nie, akože tak musíš ten content to naplňať, ale akože... Uh, tak silné reči fungujú tak, že vlastne že tam je akože Jano Gordulič, zakladateľ toho, je tam jedna, Kate poznáš, tour manažerka, hej, potom sú nejakí produkční, čo chodia na výjazdy a takto, plus komici, nás je 15-16. Funguje to tak, že vlastne teraz mesačne, myslím, že 18 vystúpení, či hmm. už akože najviac, ako sme kedy mali, že každý mesiac nejaké vystúpenia. Koľko vás tam je teraz komikov? 15-16, myslím, že tak a vlastne jazdíš po celom Slovensku, v Česku, teraz aj Simonka bude mať tur, čiže aj nové mesta v Česku. V Praha, Brno, čo mávali sme štandardne, to je beznadejne vypredané takmer vždy. Teraz aj nové mesta sa idú skúsiť, ale akože jazdi, že po Slovensku sa chodí to od Košíc, akože všade, viac všade, kde, kde sa dá nejak dohodnúť, kde podmienky, keď sa splnia, čo my máme, aj či majú taký ten priestor, tak vlastne tak fungujú silné reči. Minulý mesiac ty si otváral, ja to hovorím, že on je jak a Metod, lebo tento, tento, mesiac ty si bol asi v troch takých mestách, sú to mesta. Prvé, no. akože krásne, samozrejme krásne mesta, pozdravé, a boli to paradoxne, že úžasné vystúpenie, ale ja som počul prvý raz ten názov, keď on Počať to povedal. To bol, bol som akože tri víkendy po sebe, jeden som mal, že do Maníža, no, potom, povedal. potom Turany, a nesvady, alebo nesvady, neviem, jak sa to... To počujem prvýkrát, ale chápeš, no, že takéto, tak to aj to, tie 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 to tam, je to tam vypredané, proste tí ľudia to chcú v tých a Super, mestách. tí ľudia boli úžasní, akože pre nich je to, že fakt super, že tam ako keby, že niekto dojde takto, akože... Ale máme super ľudia aj v Bratislave, a všade, ale presneže že niekedy, aj keď si na tom východe, tak tí ľudia ako keby sú vďačnejší za to, že sme tam prišli, akože že tam radi chodí. to je super. Akože podľa mňa by sa dalo aj vo viacerých menších mestách, len tu je jeden problém, ja si myslím, ja som teda zo severu a stále hovorím, že tam sme podľa mňa málo, tam sme neboli v Dolnom Kubine, v Kisuckom Kuby ale Dolný napríklad je ako bla, roda, bla, bla, ak viem bla, bla. povedať. Že... No áno, a to je to, že tie mesta sú konzervatívne a si myslia, že proste my tam teraz nejaké vulgarizmy alebo čo. A to vôbec nie je pravda. Ja sa veľmi teším, že m, proste sa to tie mity burajú. Však my máme 15 komikov, ktorí sú kvalitní, ktorých vieš posadiť do televízie a úplne vedieť bez nadávok, však ani my nie sme nejaký vulgárny. Nie, nemáme v vtipy ja... založené na vulgarizmoch, hej, akože to keď niekto Jasne. má, tak to je jeho problém, že nevie napísať ten vtip. Ale... ale... podľa mňa, akože povedať biznisovo je určite, že veľká pochvala Janovi Gordoličovi, ktorý je akože požehnanie od karmy. A, a naozaj ho to v tom období napadlo. Je to 10 rokov, ľudia si myslia, že to vzniklo teraz. Je to tu už 10, 11. rok to beží 12, no, a, a jednoducho to je, že jedna z najväčších scén v strednej Európe, že my si neuvedomujeme, že my na Slovensku fakt máme niečo výnimočné v Európe, máme, lebo no. málo kto v iných krajinách, aj keď je komik, sa tým môže živiť, že môže ostať full-time komik a my to máme na Slovensku. Hej, to akože to nemajú v Česku, v Rakúsku, v Maďarsku, v Polsku, nemajú tak dobre vybudovanú scénu, že... Nie je to tam proste, a tu je to fakt vybudované, ale že profi proste, mm -hmm. jano, že platí komikov, e, majú akože fakt aj motiváciu, že makáš, má viacej vystúpení, čiže vlastne je, je to... Super, funguje no. to a je to lepšie, lebo včera sme akorát pozerali o, tú kauzu, čo teraz sa deje s pán Drličkom zo Slovenského národného divadla. Mm -hmm. A je to také... To som počul, že, že pán, Drlička. <laughs> pán, pán, Drlak. pán Drlička, ale nie. A sme si presne vravili, že tieto že to je strašné, čo sa deje v tej kultúre na Slovensku. Ja mám kamarátku, ktorá robí nemôžem povedať, ale proste tá kultúra naozaj je, že zabetonovaná v nejakých dinosaurov. Vieš, už sa mi raz toho, že som spomenula kamarátku a nebolo dobre. Ja, ja, a... len, že sa tu hostia obávajú, že či môžem nejaké značky hovoriť, médiá, niečo kúme. Nie, skôr asi preto, aby ja. vymenovala. Ja. Coca-Cola. Ale... Ja, ale akože, že v tých kultúrnych inštitúciách, alebo tak, to je to naozaj veľmi ťažké, keď sú štátne a že akým vlastne máme šťastie, že ten sektor síce je súkromný, nemá ani zďaleka ku oporu v štáte aj počas covidu, si myslím, že ja to vyskúšal, ale dokázal aj tak proste zohnať nejakým spôsobom nejakú podporu pre tú značku. A, ale je to lepšie v končnom dôsledku, lebo niekedy, keď počujeme plat ľudí, ktorí sú v malých divadlách za jedno predstavenie, tak sme takí, že no. Hej ne. No, tak dúfam, že vás nie lebo yeah. v tomto štáte no, neviem, že ja, to ja, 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 Ale tam sú peniaze. nie, ale zase akože nie je to, že, že sme milí, aby si ľudia nemysleli, že sme nejakí milionári alebo čo, ale dokážeš slušne žiť. Dobre, to Funguje to možno tak nejak, že ako, ako keď sú koncertné vystúpenia, neviem, reperi majú vystúpenia, že je nejaký promotér, ktorý si vás zavolá, dáte mu nejakú cenu a potom on si Jasne. vyberá lístky. A, a, a on... Tam normálne máme aj, že na stránke silné reči tam môžeš sa ozvať, či chceš na firemnú akciu alebo chceš robiť silné reči vystúpenie vo svojom meste, že ozvú sa. Kejder robí aj tak, že niekedy, že hľada, urobila si na nej zoznam nejaký, že divadla alebo také, že ozývala sa. Ale veľakrát je aj tak, že sa nám ozvú ľudia, že by chceli že vystúpenie silné reči u nich v meste, teda, že aké sú podmienky a mm -hmm. čo. Dobre, a teda vy potom idete tam zostávať nejakých Áno, 4, 5, 6. Máme normálne, že je dodávku, produkčný, ktorý vlastne komikov, takto keď ideme mimo Bratislavu, takže štyria komici, Dá, dá každý dá dvakrát 15 minút a vlastne dvojhodinová show. By som chcel povedať, že máme aj vodu. Aj vodu máme. A máte aj backstage ako normálne? Komika, hej, áno, pre komika máš vodu na hlavu aj... Evian, aj áno, rôzne iné pochutiny máme, takže ozaj je to dobrá robota. Mám rady, než akože tieto, keď sme boli tie, prepáčte, tie nesvady a takto doma a všetko tam normálne, že z backstage, vieš, tam ono je to po hostie, to sa vždy teším. Myslím, že ja zadarmo by si išiel, že aj ti dajú no, kúbačiky. No a tie, tie že boli, že dva druhy rezňov, chápeš, že aj tie vlastne v tom cestičku, aj klasický trojobal, že to bolo A v tomto úžasné. sa mi hrozne páči, že naozaj to, my nie sme žiadny oni nejaký David Beckham alebo čo. Také, no. že ce- no, som rád, lebo... že si spomenula stand-up komika na čo Áno, snažila som sa, však on to tak vedel. A to je o Viktoria. No nič, ale že on vlastne doniesol domov takú servitku tajne zabalené dva tie malé rezníky, že musíš toho, to ochutnať. Sami to nesúš, aký dobrý rec, je normálne, ja že spomínam sa vždy, keď zjel, to, je, tak to je úžasné. A jo, ja, už som sa tiež hlasila, že rado by som, ja pri tom už akože moc nevystupujem, teraz aktuálne takto, že s chalami, čo mi strašne chýba, ale ja nové by som išla, čo to bolo nesvatý? To bolo v domani, že bolo tam, domaniša, nej, že to si píšem, drahá domani, že avokádo, voskeho, akože tam ja už chodím vlastne za občerstvenie, nie za peniaze. Mm. <laughs> A ja viem, že vy ste naozaj že profíci. A však spomínate si na nejaké momenty, kedy fakt ste mali chuť utiec z podia, že to bolo proste, že katastrofa. Poď ty, ty máš Hej, hej, hey. <laughs> <laughs> Kde začať? <začátim? laughs> nie, ale akože samozrejme tie začiatky. Si open micu? Alebo... Open, go? presne tak som, že open micy na silných rečiach skúšala to akože niekedy je hrozné tí ľudia ani ťa moc nepoznajú a napríklad je tie joke. -y. Akože ja som si minule pozeral svoje staré materiály, že čo som písal, že ty vole, že to debil. že ona, akože to, čo píšeš, že v tip strede vety a vieš to... Tie základné postupy, že musel toho, som povedzme, sa... Možno keby... ešte e, pre posluchačov, že keby že si majú písať nejaký vtip alebo stand-up, že aké sú nejaké základné postupy? Tak tónke? základný je vlastne mať premisu, čo? To je vlastne ten úvod, že uviezť ľudí do situácie a ja neviem, že napríklad veľa ľudí chodí do práce autobusom alebo niečo také, hej. <hým> a potom máš ten joke nakoniec to zakončiť. Vezme, že čo najkračšie sa dostať ku vtipu ako keby, hej. že Žiadne tie omáčky, lebo že ešte 4 krát odbočíš tom. Mne to takto. bolo dobre vysvetlené ako basketbalová hra presne, no, že jasné. ideš, 3 buchneš o zem a kôž musí. 3x buchneš kôž. Že musí, nemôže to byť ako, že nejaká, že 10 minút vysvetľuješ že viete, vlastne celé moje rodinné pozadie vám musí podať, aby Čo, to stavili v tíbe, ako... Típu, alebo ak musíš niečo, tak to musíš úplne zredukovať, skrátiť, nech to má údernosť. Ale samozrejme potom sú už úplne iné levely stand-upu, ktoré sú storytelling a, hey, a jako, takéto, že sa to celé nesie. Takže... Hey, ale napríklad, že Louis C.K. jeho video je nejaké rozobraté stand-upové video uh, rozobrané na, na YouTube a normálne, že tam, že nemá žiadne slovo zbytočné. Normálne, že on má že nejaký joke a tam, že keby že napríklad jedno slovo vypadne, tak to nedáva zmysel. Že, no, že tak, ako keby všetok ten tuk odtiaľ dá preč a naozaj dostane, že, že čisté meso. Ako, ko, ko, koľko vám trvá napísanie jedného stand-upu, takého 15-minútového? Ja? Vieš čo, ako kedy. To je, ja napríklad robím tak, že vždy si zapisujem nejakú situáciu a potom vlastne to píšem. A ty napríklad napíšeš, ja neviem, že 10 minút materiál a ideš to vyskúšať na stage a potom, OK, že odídeš, niečo ti napadne na, na podio a povieš, OK, tak mám nových, ja neviem, 6 minút. Lebo, vieš, píšeš a potom vidíš, že čo funguje na ľudí, niečo pridáš a takto ja napríklad, keď idem aj s prvým setom, vždy vždycky si to nahrávam uh -huh. a postupne a ten nejaký set vzniká podľa mňa na nejaké 5. 6. vystúpenie, že už je... Už niekedy hotový. aj nemáš nič, akože mne sa už, určite stalo, že som išla 15 minút a že... Mája, hey, niekedy niekedy tak vlastne plávaš, je. že ty vole, jak to zakončiť, vieš, a toto... Stalo sa, že si odišiel aj po troch minútach? Ja, tak... Mm. To nie, to, ta hrdosť, je. ti to nedá, že proste OK. Ako že... Akože ja už som určite skrátila, že som nebola 15, bola som 10. Hej, akože ja... vieš, že skrátiš, akože je tých 10 no. minút aspoň tam dať, hej? No, Kýže... ale niekedy už ideš fakt len tak akože z pamäte, že viem, kde to ide, lebo tu nechcem byť na tomto mieste. Že keď, sú, akože poviem to tak debilne, ale keď sú niektoré, že firemky, že sa neodhadne, to mne... Kedysi si sa mi to stávalo, že som išla, zrazu som sa ocitla na firme, keď bolo 90% mužov z kovošrotovej oblasti. A proste ja tam s mojimi vtipmi, že <súdňujem> neviem čo, bla bla bla, menštruačné nohavičky. <súdňujem> <bolo to fakt. súdňujem> Takže tam som naozaj nebola veľmi dlho. Raz sa mi stalo, že pán, ja, to bol nejaký pneumatiky, mi prišiel zobrať mikrofón, že Zaožala, alebo čo? <laughs> hey, to je najlepšie, Ta keď ide, si akože no. firemky, to je samostatná kategória. Keďže... Lebo vieš, keď človek ide aj na stand-up, že si kúpi listky, tak je pripravený, že ide to na stand-up. A niekedy, ale keď je firemka, tak tam vlastne, že nejaká baba z HR sa snaží alebo urobiť, že yes pekný yes. program a Je sa to páči, ale, hey, ale ako, že, tie, že väčšinou má, že keď tá firemka, že veľa ľudí, že už tam chlebičky, bufet a takto rieši, zadarmo pitie, čiže toto a pár ľudí ťa počúva. Čiže ona ale niekedy, že je to fakt, že zle, čak nejaká historka bola, čo si boli, že vystupovať, že traja komici a že najprv, že pre štyroch vystupovali, išiel ďalší komik, odišiel... že za sme otvorili bufet, tak aj tí ostatní odišli a že toho tretieho, že vy už ani nemusíte vystupovať. <rý> to bolo to, no ale akože niekde ja mám väčšinou, že dobré firmky, že fakt tí ľudia sú zlatí už tým, že naozaj je to 11 rokov, takže už naozaj, že nás poznajú aj, aj, aj takí ľudia, čo ani možno ich kultúra alebo umenie nezaujíma. Ale tiež som mala, že ja mám také základné pravidlo, že nedávajte ma pred prasaťom. Proste nikdy. <laughs> Alebo <laughs> <laughs> pred jedlom. Komik nemôže ísť pred prasaťom. Mne sa to stalo už dvakrát, že som išla robiť firemku a dali ma pred pečeným prasaťom a proste ja som tam oni už akože nemohli vydržať tí ľudia, že kedy dohovorím, aby išlo to pečené prasa a ty Vidíš, že tí ľudia sa nesmejú, že on normálne pozera na teba a rozmýšľa, ktorou vidličkom budem to, že hey, to ste, Je to hrozné. Hej, akože toto je super, ale vlastne je na to taká pomocka, že rozmýšľaj, že keď už ideš ten stand-up na firemke, tak iba maj, že keď ťa ľudia nepočúvajú, tak iba maj v hlave, čo si kúpim za tie peniaze. <laughs> čo si kúpim za tie peniaze. To <laughs> to to, teraz, keby nás nejakí klienti počúvali, akože fakt sa vždy snažíme. Ja to... vždy ideš na 100%, snažíš sa, ale niekedy proste. Aj, ja, vieš, aj, aj pofotiť sa, aj čo, že urobiť, keď tí ľudia sú super na tej firmke, tak tých 15 minút, čo si že tak potom si tam aj hodinu, lebo sa pofotíš, lebo sa pokecaš s tými ľuďmi a, a sa tešíš proste, keď sú tí klienti spokojní, tí ľudia sú spokojní, to je náš zámer. To je takmer jedno, že pre koho a kde my vystupujeme, na to je jedno. Si, že existuje nejaký komik, ktorý je čisto len tak, a odrobím si a idem, chceš proste tých ľudí rozosmiať, hej, ako jasne, vlastne jasne. to je to, prečo to vlastne robíš, aby si ľudí rozosmieval. To je to podstatné asi. Dobre, a keď to tak teraz hodnotíme, sú tie eventy, ktoré, ktoré robíte aj so silnými rečami, prípadne aj, aj sami, takže mm -hmm. dá, dá sa zarábať vlastne z tých vstupov, ktoré sú, alebo z tých vystúpení, potom sú to nejaké firemné akcie, že je tu ešte online svet úplne veľký, my sme aj takú s TEOM debatu, si rozprával zaujímavé veci, že ak to funguje možno v zahraničí, alebo ak mm -hmm. v Amerike možno Jasné. asi je to najviac rozšírené, e, ak sa dá, ako sa dá zarábať e, aj inak ešte. No tak špeciály, hej, to je vlastne Simonka mala svoj špeciál teraz na streamovacej službe. Skvelý špeciál, musím to na... znamenať? Ja. Áno, a teraz vlastne s tým ide aj na to. A to si potom odpromuješ teraz. Ja. <laughs> Ale vlastne funguje to tak, no, najväčší na tieto špeciály asi Netflix, ktorý mm -hmm. vlastne kúpuje od komikov, ne, Dave Chappell dostal za 4 špeciály, že 60 miliónov. Ale akože... Ja. To Taký je, náslušný. Ešte, tým tým toľko? Toľko, toľko? Áno, áno, samozrejme. <gulý> tá, ja tá, som dostal je. za jeden čo on <gulý> za to. <gulý> Ale akože je to, že ten Netflix snaží sa akože prinášať, stále tie nové a nové špeciály a naozaj tí najlepší komici ako Bill Burr, Jim Jeffries, Dave Chappell, Ricky Gervais, oni dostali že za to obrovské peniaze, obrovský deal a naozaj, že to už sa dá vyžiť. Mm -hmm. To ináč ako, že ľudia si myslia, že, vieš, nejaký slovenský komik, že no, nie je taký dobrý ako, ja neviem, že Bill Burr alebo niekto taký. Jasné, že, vieš, Bill Burr má 54 rokov, robí to 30 rokov a je to úplne iné podmienky. Mm -hmm. A iné peniaze má za to. Mm -hmm. A je to, je, je to unikátny komik, hej. Jasne. Napríklad, keďže ja som bol aj v Amerike v Comedy Store a takto. A niektorí tí, čo tam boli tí predtým, že dalo by sa, že podľa mňa naši komici niektorí, že keby tam išli, a, a že ten anglický še, set tých 10 minút si napíše, myslím si, že vy boli úplne, že pôjde obstáli, mm -hmm. hej. Potom sú tí, ako, že to je, ja máš futbalistov, hej, že nie každý je Messi alebo Cristiano Ronaldo. Čiže takto. A to som ešte chcel aj povedať, že teraz napríklad Lucy Kate, ten už zarobil si strašne veľa peňazí, mala nejaký ten škandál a on teraz išiel independent. A teraz to začínajú komici robiť, že normálne si sami predávajú svoj špeciál. Natočia si ho, Andrew Schulz tak spravil, aj Lucy Kate tak urobil, na svoju stránku dajú svoj špeciál a predávajú ho sami tým ľuďom, čiže nie, nie si na Netflixe nejak obmedzený a takto dokážeš si až, asi aj viacej zarobiť. OK, nie 60 miliónov ako Dave Chappell, ale dokážeš veľmi dobre. Vrátia sa ti náklady a ešte to, ty, ty... Ešte to urobíš viac. Ako Andrew Schulz napríklad urobil to, že to dal na mesiac streamovať. Mm -hmm. Za dva dní mal vrátené všetky e, náklady. A teraz to dal zadarmo už na YouTube iba. A ešte mu to zarába vlastne. YouTube na na YouTube. Aj tak. Hmm. Ale to už musíš mať asi nejaké meno ako komik, lebo ja keby som to zavesila yes. na nejaký svoj web. Samozrejme, musíš to už mať tak, ale akože je, to, je to teraz podľa ja, taká nová by. vec, čo teraz tí komici začínajú robiť. Aj kvôli aj cenzúre ten Andrew Schulz to spravil pretože že mal tam jeden joke, ktorý akože povedali, že musíš ho vystrihnúť, lebo mal deal s nejakou streamovacou službou. Možno, že to bolo iba PR a urobil to takto, hej, lebo ten joke nie je až taký strašný podľa mňa, že mm -hmm. ako, že by ľudia boli úplne z toho v prdeli, čiže myslím si, že toto je nová doba, že začnú tí komici sami si tie špeciály distribuovať a dokážeš na tom urobiť čo môže byť podľa mňa aj nebezpečné, lebo predsa len keď to robíš pod nejakou väčšou streamovacou službou, že je na tým trochu nejaká kontrola, ja nie som za cenzúru, ale Netflix to robí podľa mňa veľmi citlivo, že tam akože sú tie materiály od vymyslu sveta. No aj... Netflix to už sa robí tak, že už napríklad niektoré sú tam fakt, že treš. <laughs> že no, že, okay, hoci, okay. hoci komu dajú špeciál, akože určite za to môže také peniaze a to že. Fú, že. Áno, ale to že, tam, že uh, tá independent môže byť veľmi nebezpečná, čo sa týka prejavu. Aktuálne teraz je to fakt, si uh, myslím, že taká doba, kedy by ľudia tak podľa mňa dobrovoľne mali pristúpiť na to, že máme spoločensky nejaké pravidlá a nebudem proste komik, ktorý sa vyjadruje rasisticky, homofobne, bla, bla Tak dobrá bla, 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 takých bla, bla, bla. komikov z tých dobrých nemáš. Hej, vieš, áno, ani nie, to, už, to, si, to si je úžasné siedla, na tom, že, že ja som vždy verovala, že humor ti reflektuje pravdu a tým pádom neexistuje, aby niekto, kto proste robí hlupý, trapný humor, bol s tým niekedy úspešný u ľudí, ktorí rozmýšľajú. Preto to je úžasné vedieť, že keď tak veľa ľudí napríklad aj si kúpili stok na silné reči, tak to sú väčšinou ako keby ľudia, ktorí naozaj rozmýšľajú, ktorí tam neprišli sa smiať, že vám je nepostavil alebo vieš čo myslím, že Daj, proste na to musíš mať da, to kusok kritické. vieš, že ty robíš také pre no. že kusok kritického myslenia musíš mať a, a to je, mňa to strašne naplňa pozitívnou energiou, že vlastne toľko ľudí po celom Slovensku aj v Čechách je normálnych Normálnych. A to prísahám Bohu, že úplne normálnych, takže je to veľká nádej. A ty máš za sebou špeciál. Pred sebou v prvom rade. Aj pred sebou, ale jeden už bol, ne. nie? Áno, to boli vlastne dva. Sme ten deň natáčali a ten sa robil vlastne pre Vojo. Môžem to povedať? Áno, jasné. Pre Vojo, ktoré... Tak ako profik som mi odporúčil, že natočte dvakrát. Tak viem, jak to chodí. Ty si aj manažer áno. Nie som, ale ja akože mám... Tam no. ja to, No tak naštudované to Jasne. mám, že vieme, aj keď ide stand-up komik, všimnite si niekedy, prepačujem, ale Dave Chappell, čo má nejaký ten svoj, alebo aj iný komici, tak pozeráš to a zrazu, že vpredu, ako keby sa striedajú ľudia. Vieš, mm -hmm. že oni robia tak, že natočia dve, dve vystúpenia a potom vlastne to zostriahujú do jedného nejakého kompletného dobrého. Okay. My sme trik. to tiež tak urobili, preto to tak dobre vyšlo. Ale nie, akože bolo to super v tom, že to prvé som si naozaj... Víš, prvýkrát ideš robiť niečo hodinu, rozprávať materiál, ktorý si v živote takto nespojil do hodiny. Ale som nevedela, či ľudia vydržia, či ja vydržím, či ako mám ísť rýchlo, kde... Takže vlastne ten prvý bol taký veľmi cvičný, ale akož bol fajn a ten druhý sa tam dal úplne bez strihania. To bolo Preto tak, ja si, si veľmi to... vážim aj, aj vojo, aj veľmi za to ďakujem, že pre mňa to je veľmi progresívny prístup na Slovensku, že oni mi skoro nič neškrtali. A pritom mal som tam mená, odkazy na politiku, na celebrity a oni nič mi nejako extrémne, že by mi no toto celé musí zvon hra o slovička, vieš, nebolo to tam. Takže som, ja som sa cítila ako komik a zároveň aj oni ako keby prejavili takú úctu tomu, že stand-up komedy, že fakt tí ľudia sa pýtali, ako to majú robiť, aby to dobre bolo. Hey, a akože ináč ja musím povedať, že bol som prekvapený, že vlastne však to točila, že, že Markíza, preto vojo, majú tú svoju streamovaciu a to bolo, že natočené fakt, že mega profi, tam tie kamery beha, akože bolo to, že top. Ak ste to, to niekto videli, tak vidíte, že ak to je Spoločne čo? sme to pozerali a sme sa na tom a bavili a ja si myslím, že, že nechcem akože vieš, takto to teraz chočiť veľmi, ale že myslím si, že aj muži, a ženy sa na tom extrémne bavia a podľa mňa to je akože super, hej, že tie témy sú také, hej, sú viac. ženské. Aj. Ale... Ja som z toho strašne dojatá, že veľa chlapov sa na to smeje ja som... a minula, minule ma na pumpe zastavilo taký pán a mi hovorí, že Ježiš, to ste vy to. Ja som strašne mám rád tú časť, kde ste rodili a striekala krv. Ja žal, <laughs> že rozýšľa, že rozmýšľa, že ktorá časť vás, tak ako, že ktorú ako deviáciu to máte tak zmenilo vy. život, hej. Ale že, že, naozaj, ja som to vždy hovorila, ja to hovorím, že to len muži, ktorí sa neberú vážne, ktorí sa neprežívajú, sa dokážu zásmieť na tých veciach, ktoré aj hovorím na mužov. Ja zároveň si myslím, že dosť hovorím aj na nás ženy, či je to v podtexte, je to tam proste, že nám to je dobre prepína občas. A preto muži niekedy, že to je a akcia, reakcia, ale veľmi sa z toho teším aj celkovo z toho turné, ktoré je a bude, že... No a čo sa týka super. možno celej tej produkcie tohto špeciálu, že ako to bolo, ty si mala niečo v rukách a oslovila si Bojo alebo Markizu, alebo oni ťa oslovili, ako to na Slovensku No Tak naopak to bolo, hej, že vlastne oni ma oslovili, aby som niečo mala v rukách. Hm. <laughs> tak, <laughs> nemáš. Ja, tak, ja som už nejaký ten čas robila tie stand-upy, no tak ja si myslím, že veľa ľudí mi povie, že uh, to, ste, to, to ste vy, čo ste s tou cibulkou začali kariéru a to ja, keď počujem, <laughs> tak mi je normálne, že na nič, lebo... Ja stand-up robím už fakt dlho, 5 rokov, to be teraz, že aktívne po tej pauze, ktorú som využila na rodenie, rozvody ja a svadby. Ja ja, <laughs> 5, 5, podľa mňa, 3 som v Bratislave, 2, 5, okolo 5, 5 rokov, že fakt aktívne sa venujem stand-upu a som full-time komik. A keď niekto toto povie, ma to dosť nahnevá. Takže mala som už aj nazbierané svoje veci. Plus, ale do toho bol COVID. Samozrejme, podľa mňa veľa ľudí, ktorí museli seknúť to svojim zamestnaním, tak niekedy strátili pocit, že ešte budú schopní to zamestnanie vôbec niekedy vykonávať. Ja to isté. Ale po COVID -e už som vedela, že musím. Že chcem, že musím Sanitka už ide. to tak dobre hovorí, že idú normálne teb skúsiť. Takže vedela som, že chcem aj musím v tom ďalej pracovať a veľa materiál sa mi podarilo napísať práve po covide a jednak prišla nová skutočnosť, že som s Teom, takže toto mi je tam naozaj dlhý blok. Ale nie, je to akože... Okay, Je to, bolo to vlastne poskladané z mojich materiálov, ktoré som už mala ktoré, ja to stále hoviem, že napísať špeciál pre mňa trval minimálne dva roky, pričom akože tá záverečná fáza toho finalizovania toho skúšania, toho, že ako to postavím, aby to davalo začiatok úvod, jadro, záver aby som tam dopísala nejaké veci, ktoré potrebujeme, tak to bolo tak pol roka, 3-4 mesiace pol roka. Ale tak to trvá aj komikovi, že, že, že aj keď si vezmete kadenciu, niektorí ešte každé, že dva roky. Louis C.K. to má tak, že on každý rok špeciál dá, ale tie komici, že každé dva roky no bo to, je to zbieraš, keď robíš aj niečo, hodinu, aby si mal takú... No a robíš aj niečo popri tom, hej? A že nemôžeš iba dva roky teraz nič nerobiť, nemôžeš za tých 60 miliónov, hej, že a teraz robíš proste veci, ktoré sú tiež časov a hlavne psychicky náročné, a ja tam nestiam akože zbierať zažitky a písať stand-upy. Ale chcel som povedať, že presne toto som veľmi rada, že sa bavíme, lebo veľa ľudí sa ma pýtalo potom špeciálne na vojo, že kedy bude druhá časť. Že a to, to si len tak jednu časť dávala, že to, to je nejaký seriál, že to pôjde teraz trojka, dvojka. Je, že, no je mňa z tých že, že do prdele, že to dva roky trvá, keď ja napíšem akože nabombovaný, však tam Akože ja som nie nejaký človek pyšný, ale to je hodina, kde podľa mňa, že není tam dlhšie, jak minúta bez vtipu, že som sa to tam snažila nabombiť. A hneď nie, sa ma opýtam, že kedy bude druhá časť. <laughs> <laughs> že to bude hey, vychádzať to, ak priateľ to, hey, aj, hej, no, to bude, že no, každé dva mesiace. <laughs> to by som bola, jaký genius, no. To je masaker, no však napísať to naozaj tak, aby to dávalo, že celé zmysel a nemalo tam žiadne múche hmm. miesta, no že Simonka, že... Aj bol nejaký? som hrdý na ňu, keď som to akože to ja, tam videl. Ja lebo som sa wow. presne nad tým zamýšľal, že či ste mali nejakú čítačku, alebo si to išlo z hlavy, lebo si mala akože riadný flow a dlaj, toľko joke bez, bez hm. pomýlenia. Všepkára tým... tam. Hey, nie, nie. <laughs> šepka... hey, hey, muži, teraz muži. <laughs> <laughs> ja, než... ja, teraz tak to to hey. je to čaro toho, že robíš ten stand-up, ja keď som začnal robiť stand-up, tak som ho robil, akože, som bola snehulienka, čo prišla do krajiny na Slovensko a netka, čo prišla komentuje neviem akú politiku. A to, to je, akože chápem to, že keď to niekto robí v nejakej postave, že to je fajn na začiatok, ale potom, keď reálne píšeš veci zo svojho života, svoje príbehy, ktoré sú cez tvoju hlavu, nikomu si ich neukradol, proste sám si si, tu vznikli v tvojej hlave, tak to sa úplne inak zapamätáva. <gulí> Vieš, že to <gulí> nie je... je no že tebe sa to zdá, že hodina, ale ja idem v podstate 4 firemkové 15 minútové <lým> sety, akože nie je tak, ale vieš čo? Že... Je, je to určite náročné. Uh, ja ešte takú technickú otázku by som mal, keďže sme v podnikateľskom podcaste, takže ako vy fungujete, že máte nejakú SRO, alebo živnosti, alebo máte nejaké kontrakty, dajme tomu, so silnými rečami, s bojom. Uh, ja, ja som živnostník už dlhé roky. Znie to veľmi tak pozitívne. No, akože šialené veci platí do ľudov Každý druhý štátu, víkend ho je... posílam do Rakúska na dielnicu. <laughs> Nie, akože je, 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 to, je to hrozné, ale no, čo už, nemám na výber. Čím viac ja zarobíš, tým viac musíš štátu dať a potom... Tak je to, si, je to, on je on to som si pozrel svoj druhý piliera, že aha, nič moc stále, akože... Áno, oh, musíš sa podľa mňa tak Dufa. trikrát zručiť, aby si pochopil, že naozaj to tak je. Ja som teda DPHčka, SROčka a kým... Akože teraz mám DPAčku, tretí mesiac a kým mi to, aby som to teda možno, ale však viete, hej, že to každý mesiac ako keby z toho, čo ti príde, tak tých 20% proste musíš poslať preč. Každý Simonka, ale keď zarobíš 60 miliónov, vieš, musíš proste. Ale mátiť. boli ťa to, vieš, tých 10 poslať uh, preč. Ale... Istá, šest... hey, aj, je... aj, je... ale... okolo 12 to bude, podľa mňa 12, 13. Keď ale sa zniží že... piáčka, to bude hey, to. Hej, hej, hej. Je to také, že človek, že musíš si to veľmi v hlave upratať a zároveň, vieš to, Jano vždy hovorí, že keby sme boli jak v Norsku, v Dánsku, kde tí ľudia takto ešte prídu na ten daňový, ešte dajú tam sprepitné že platie lebo mám tu osvetlenie cesty a všetko super, ale uh, nechcem byť ja negatívna, ja som veľmi optimista, čo sa týka našho štátu, si myslím, že naša generácia, ako náhle budeme mať 40-50, tak to zás bude lepšie a máme, prírodzene sú nejaké krizy, ale ideme dopredu aj myšlienkovo. No ale uh, chcela, by som viacej, chcela by som viacej vidieť je, aj tie peniaze, ktoré platíme my ako umelci v kultúre lebo reálne ja ich tam nevidím, jak idú na plat Milanovej, tak to naozaj akože nechcem platiť. Takže preto to je potom také depresívne, že vlastne platíš že... a... Ja, ja, ja som takú tu. depresiu chytil minulú nedeľu, boli sme v, teda sobotu, boli sme vo Viedni galerii, galérii, kde to je 60 minút do Bratislavy, CCA. No. A tam necho, tam necho, vidí, chodové, že, kúka, nie, nie. Tam vidíš, vidí, že, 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 kde a ako sa robí kultúra, hej, potom si uvedomíš tu, na, že máme, máme, galériu, ktorá sa prerába už XY rokov a mm -hmm. čo som minulé okolo tak Ej. nejakého basketa alebo, alebo no. píka sa moneta, že tu dostaneme A ja asi len na Google si pozrieť. utopia. Hej. Ale Simonka, ty si spomínala, v jednom rozhovore som čítala, že by si chcela byť prezidentkou, tak keď sa ňou yeah, staneš, no. tak... Ty a Romana Tabak, to Je, vidím, že Božím. to bude moja radkyňa prvá. Vieš čo, akože ja srandujem často tak a vieš čo, keby bolo fakt už tak zle, Akože ja som vždy cítila, ja som mala, vždy, keď som bola na strednej, som si hovorila, že buď to bude umenie, alebo to bude politika, že niečo z tohto. A myslím, že my veľmi ja. aktívne sledujeme politiku stále. Každú nedelu si to zapneme, tie debaty, a ja neviem, prečo to robíme. Káme. Ja to si mám rada, ty sa no, no, chceš no, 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 Ja kričím na televízor, jak nejaký, buď pozrám futbalovú politiku, vždy proste kričím na televízor. Ja sa v tom veľmi rada orientujem, aj ma to baví. A keby bolo už veľmi zle, tak aj keby možno nebolo až tak zle, by som minimálne skúsila tú regionálnu úroveň, lebo podľa mňa je to veľmi dôležité mať pocit, že môžeš niečo zmeniť, mm -hmm. ale určite si myslím, že tam na tej laťke, ako to nastavila naša Zuzka Čaputová, tak tam ani by mi bolo trapne sa až pohať. Samozrejme, keby tam sedel Harabin, tak prvá si zakladám stranu a volebnú kampaň, ale... A keď vraví, že na tej komunálnej úrovni, že kde by si chcela zmeniť ten komunál, to v Bratislave alebo na Kisúciach? Ježišmarjano. <laughs> to, je také, že... No tak ja som už teraz staromešťan. Ja som už teraz staromešťanka. <totipra> že... ja, ako, že ja fakt som vždy milovala Bratislavu a som veľmi rada, že tu teraz žijem. To taký môj splnený sníček. A nie to o tom, že sa, akože Bratislava a neviem aké mesto, ale podľa mňa každý má v srdci nejaké miesto a... a, vie, že niekto sa cíti dobre, že vie, že sa chceš vrátiť domov, vie, že sa chceš vrátiť na dedinu alebo do Trnavy a pre mňa to je Bratislava. A Takže ja by som aj na tej komunálnej úrovni, že vie, že preto staré mesto. Ale ja si myslím, že aktuálny náš primátor to... Uh, uvidíme, kto je Valo teraz. to robil veľmi dobre. Bože môj, <laughs> nemôžem to povedať. Valo to robil veľmi dobre. Dúfam, že aj bude robiť tak ďalej. Tak uvidíme, pre... akože keď tento podcast pôjde vonku uh, na Mikuláša, tak uvidíme, aký darček dostaneme do som toho. Som teraz akurát, že nie, ja tomu verím. Aj šiltovku mám tým Valo. Takže. <laughs> to už <laughs> teraz trošku list. Uuu, uh, ty ale premostenie. Oh, no, no, ja by som chcela, aby Slovensko rozhlásené ma zamestnali, takže budem takto rozprávať. Podľa mňa si na najlepšej ceste, akože to je Fantázia. taký príjemný hlas. Teraz mám ego v himalajách. Zimok, ja som sa tia, len chcela ešte opýtať na tú tvoja tvár znie v povedome no teraz už kokcem, lebo ste ma tu vychválili. Už nebudeme nikdy. Na naposledy, keď sme sa spolu rozprávali, tak si si hovorila, že to ešte vtedy len začínalo, že máš nejaké obavy, že sú tam herci, speváci a ty nie si ani herečka, speváčka. tak ja sledujem pozorne tvoje vystúpenia, ktoré sú podľa mňa úplne že super, najmä Eva Máziková, a Gíska a podobne. tak by som chcela vedieť, že ako to ty teraz vnímaš? keď už si tam, čiže aké to je? Musím povedať, že obavy sa naplnili. <laughs> obavy sa naplnili v podstate o týždeň, v tomto čase už relácia skončila na Mikuláša tak tesne. Bolo to veľmi, veľmi ťažké, bolo to pre mňa, že veľká skúsenosť aj psychicky, lebo sa s tým tak vyrovná, lebo vieš, začneš, ja by som to porovnal, ako keď niekto ide, ako sa volajú tie preteky, tie Spartan Race, čo ľudia tam no, chodia, aby sa zašpinili. No a tam ako keby, že že to je ako keby ja som si povedala, že idem na Spartan Race. No tak tú prvú rovinku po tom bláte, hej, ja si hovorím, že je ako dobré a ja sa tu zašpiním v tom blate a máš pocit, že jaká sranda, super aj ostatní sú tu a ty sa možno ešte tak zo tu držal s tebou na tých úrovniach a potom prídu prvé preliesky hore, dole, pneumatiky ťaháš, nevládzeš a to je presne to, čo prišlo pre mňa aj v tej súťaži, že tak niekde v polke si uvedomíš, že pána veka, ale však ozaj ja to nezvládam. <gakov> Lebo veľa vlastne tam boli sami speváci a ja. Um, ale bola to veľká skúsenosť, úžasná, krásna, Ja som vždy cítila, že mám v sebe niekoľko osobností, takže si to Chcem, vyskúšať to bolo super. Bože, to sa nedá povedať. Fakt, akože miliónkrát túto otázku sa ma pýtali stále, že ko, ktorá, ktorá. Ale veď, vieš, Máziková, Giskaoňová, potom som robila Dana Nekonečného, mm. to bolo super. Vird Aliankovič. Vird Al Jankovič, čo je komik, robila som Martina Kittnera, čo akože musím povedať, že som robila Prečítaj viac mužov ako žien. Prečítaj list. Ako jediné, čo mi to teda vzalo, je to, že ja som si myslela tajne, že viem trochu spievať. Všetci sme ti povedali že na začiatku, keď si bola, že tam ideš, že... Á, dobre. <laughs> Keď ti som povedala Teodorovi, že akože nikdy nezabudnem na tú tvoju reakciu, že idem, idem do tvoja tvár z nepovedome. nie? Ne? akože... Že, ty si bol dokonca na hranici, aby si ma od toho odhovaral. Reálne. ale tak... A tak treba skúsiť všetko v živote, potom vždycky sa na to, akože, vždycky sa na to pozrel, akože ani raz nebol sa pozrieť osobne na mňa. Prepač, som sa staralo o dieťa mi to ľúto. čo si si robil dieťa taký mladý? Nie, nie, dieťa naše milujeme. Ale vždy, keď si to potom pozrel v nedelu, tak som sa tak potešila vždy, keď sa zasmial. Ale tak schutil, lebo on sa úplne inak smeje, keď to nemyslí vážne. A inak keď mu to tak ujde, tak to je taký srdiečný smiech. Máš napríčaný smiech, Nie, proste to bolo to. A ty máš niečo, na čom si sa najviac zabavil akože z tej súťaže na mne? Nie, akože všetko, tie fotky vyrdal Jankovi, čo si mala, čo ti tam nech to robil, to, to bolo funny. Ale, no, bolo to vtipné, ono, akože boli aj, myslím, že traumatické udalosti, kedy teda, by som niekedy posielala fotky za prípravy ako muž, veľakrát si ma videla ako muža za posledné hmm. dni v podstate aj niekedy ráno, keď Pane, tak... <laughs> Nemá to ďaleko od Toma Jonesa v pokročilom veku. <láže> Takže... V poslednej fáze. <láže> ale nie, bola to zabava, veľká tak skúsenosť. Tak určite veľká skúsenosť. Veľká skúsenosť. Ehh, a nie je to aj, asi jednoduché, keď nie si žiadny spevák, tak to vystúpiť pred publikom. Ne, ale hlavne to akože tak spracovať, že e, sa tu nejdeš pretekať, lebo Čiže vlastne bola to aj taká facka pokory pre mňa, že do istom čase som bola ako keby najlepšia vo všetkom aj, aj potom špeciáli som mala pocit, že ja fine, že som úplne super a toto som aj trošku asi potrebovala, že ja si myslím, že vždy ťa život tak trošku dá dole, keď si normálny človek, asi tomu otvorený, že tá pokora aj keď potrebuješ v istom čase, tak ona príde a ukáže sa ti, o to, či si ju zoberieš. Ti no. Krídeľka. Pristrihne ti ozaj, no mne teda ozaj pristrihla, sa <laughs> týždňov vystrihala, <my> takže <laughs> mám ich nakrátko aktuálne. <laughs> Dobrá, to ešte na teba uh, otázočka. No, no, <laughs> že on už príspal. sa pri, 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 <laughs> <on> odišiel, že... <laughs> ty sa tiež veduješ okrem teda stand-upu a iným tvojim takýmto projektíkom a okrem teda profesionálneho basketbalu. Presne <laughs> <laughs> Potvrdzujem. Dobre, máte taký, taký podcastik uh, s Kúlom Lužinom. Áno. Hej, uh, no. je, je to asi jeden z najpočúvanejších podcastov na Slovensku. Vieš, čo to... neviem, ale... Okrem spravodajských, tak možno. a neviem, či úplne najpočúvanie šlo. Máme tam takú vec, že akože mal sa to nebezpečný obsah a vlastne keď bol, keď prišiel COVID, tak museli že, nejak niečo vymyslieť, tak sme začali robiť tento podcast. Je to vlastne preplatených, preplatiacich, pre Patreonov. No ne, máme, že Patreon, tam založené a vlastne ľudia si platia za tú epizódu. A niektorých že... myslú... aj oni platia. Tam tam <laughs> Ne, no, to bolo toto povedané, ale... Ok, aspoň niekto sa zasmial, ale... Normál, máme to tak, urobené, ako tiež inšpiráciu sme hľadali v Amerike o tých a sme úplne, že independenta, a nemáme žiadnych sponzorov, nič, iba ten Patreon, vlastne naši sponzory sú naši Patreoni a máme to tak, že pol hodinku zadarmo si môžeš vypočuť alebo pozrieť na YouTube a potom vlastne dvojhodinová až viac epizóda je pre tých platiacich užívateľov. A je to proste super. Je to... No, koľko sme sa bavili, že 104 epizódu už máte aktuálne za Aktuálne no už aj 105, 106, 107. Toto to ma zaujíma, že Patreon na Slovensku, dá sa s ním zarobiť tu? No ono to bolo, že Kuba Lužina už mal to Luživčáka, čo mali Patreon. Uh -huh. A vlastne my keď sme to začali, tak sme boli, že najrychlejší rastúci Patreon si na Slovensku. My sme akože, to išlo, že, bf, že extrém, aha, aha. že to bolo koľko super. Koľko tam máte ľudí asi, keď sa... to je iné in Okolo tej tisícky sa to uh -huh. uh, teraz hýbe. A tam vlastne ľudia si môžu vybrať členstvo, že rôzne, akými, ako chcú prispieť, koľko peňazí a tak. A je to super. Tež je No to strašne fantástico. zaujímavé, že oni sú vlastne v kulte, ako keby. He, nám, že sa kultusdárs niekedy, kultusdárs kultusdárs nám, sa to niekedy stane, hej, že minule taký nesmeli čašník až nikto neslo, neslo, nám kamu položil a už tak ako, že odchádzala sa tak postavil pre a taký vzpriemený. Že sa máme zdraviť tak kultus dá. A, ako je, je, to super, že máme aj s tými ľuďmi tak fakt rozoberáme tam veci zo súkromného života a takto a že tí ľudia milo mi nejaká bovral, že ja mám pocit, že ťa poznám, že, že prvýkrát ma videla na živo, ale že vlastne vedela tak ver všetko zo, života a takto, čiže naozaj, že to je podľa mňa tak to je super, sú, že, že, tí ľudia sa s vami vedia stotočniť. Je, je, to, si... je to mega, ale naozaj, že nepotrebujeme tam žiadnych sponzorov, nič máme tých ľudí, s ktorými to vlastne, sdielame tie veci a naozaj, potom akože zadarmo ukážky, keby ľudia chceli, je to že na YouTube, Spotify, hmm. Apple, čiže... My určite dáme potom po tento podcast do poznámok, všetky ano. linky aj na Hej. tvoje podcasty, ano. aj na Simoniška. Ale čo som sa povedať, no, že no, robíme po... to video a robíme to fakt, že mega profi, že máme toho nášho franka, čo to celé robí a je to podľa mňa porovnateľné, minimálne kamerovo s tými zahraničnými, zahraničnými, čo sa robia, máme štúdio, fakt že Mm -hmm. To Top všetko, je to aj postrihané, dokonca máme aj tie, čo som sa, že na, na tie kapitoly, vieš, že to tam vždycky ty vole v piatok, že z mi padá, ale že rozkapituleš celú epizódu a všetko, naozaj, že ty, mňa to baví proste robiť, však ťa to aj živí viac menej a robí to, že čo najviac profi, akože možno, že niekto to neocení, že, tam tie, že takto sme sa s tým pohrali, že chce si to celé vypočuť, ale ja to tam proste chcem vidieť, že je, yes, že robíme to fakt, že na trochu inej úrovni ako niekto, čo to si to len tak nahrá, že má na podkaz. určite, že... hej. Ten profi a to je, to je možno aj ďalšia otázka, že e, robíte množstvo obsahu, e, či už podcastov, stand-upu, e, špeciálov a tak ďalej, a že robíte to nejak sami, alebo kto, kto, kto sú tí ľudia, kto vám s tým pomáhajú, e, či sa to dá napríklad na Instagramy, alebo to si hovoril, že máte na produkciu a postprodukciu mhm. Frankyho. Áno, tak akože da, môžem začať vlastne, však ja mám ešte taj, ten NBA podcast, mám aj toto, tam akože... S Frankom robím veci, lebo s ním sa mi robí najlepšie, čiže vlastne on má štúdio, kamery, všetko, čiže toto všetko robí sám, potom ja veľa veci, sociálne siete si tiež sám riešim. Keď napríklad ma niekto osloví na spoluprácu, tak zatiaľ, že není je až tak veľa ako tuto pani kolegyňa, takže to si viem tiež, tiež všetko samošefovať. Tak samostatne fungujem. Čo Be sa týka, keď niekto chce ten silné reči, nejaký booking, tak to samozrejme tam je baba tiež na tieto veci, mm -hmm. ale viac v tomto som samostatná jednotka. Ja. Vlastne aj Simonka. Ja Povedz aj ty. Ako no, áno, odpovedaj za mňa, ako vždy. a <laughs> <laughs> my, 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 máme tak, že teda ja mám, takže je sama väčšinou aj už mi to začína tak ohrozovať psychické zdravie, podľa mňa, lebo to je asi taká tá mentalita, podľa mňa poznáte, že ja sama, ja sama si to a preto robím stand-up komedy sama ale už by som asi potrebovala pomoc aj čo sa týka sociálnych sietek, aj čo sa týka e-mailu, lebo potom zrazu sa mi deje presne to, čo pri kaviarni, že zrazu od tej práce, ktorú máš robiť, ktorú miluješ, odbiehaš k tomu, že robíš 50 e-mailov denne a dáš sa tam ste to, ktorá nerozumie tomu, že vlastne nemáš lietadlo ani sekretárku, <laughs> aby si teraz prišla do namestova. Takže je to, Také, že podľa mňa už by sa aj zišiel mi nejaký mm -hmm. človek. Ale inak si to riešim sama. Ale špeciál, teda aj toto turné riešim aktuálne už so silnými rečami s Janom a predtým som to riešil s Markitou. Ty si spomínala, že aj ten podcast 9060 90 čo vlastne o ideáloch body shamingu, že aj ten si, si vlastne sama strihala, nie? Aj že hosti Áno, si riešila. Áno, ten som si, hej. Ten som si, akože fakt, že svoj pomocne... Uh, to Benediktus, značka, ktorá mi veľmi pomáhala, to slovenské výrobky medicínske, tak oni vlastne mi pomohli so zaťahnutím štúdia a takto. Ale ako keby, že, to, že tam som si to aj vďaka Teovi, ktorý mi to všetko ukázal, že naučila sa, ako to zostriať, ako si urobiť svoju veľmi amatérskú zvúčku, <laughs> ako zač. to zavesiť. Tejko, tuto zase mi pod natlakom vyrobil pekné k tomu O, sa povie, zantále, grafiky je, a grafiky a proste vyzerá to super a že vlastne je potom aj taký pyšný, akože zničený ale pyšný. Že... A tak tomu vidím aj súvisť, možno z, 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 začínajú s tými podnikateľmi, že všetko si musíš sám spraviť a že sa veľa mm. naučíš. A, no, ale to... akože je to, je to super pocit, že ja tiež ešte nové veci chcem robiť, neviem, Keď si tu Joe Trendy show, čo som mal, tak tiež som s niekým robil, teraz zase chcem ísť sám do toho mm -hmm. a tiež takto. A je to najlepšia vec, čo môžeš podľa mňa ísť independent. Je to veľakrát akože risk. Ale keď to potom vlastne robíš, tak je to, je to super. Akože nebraním sa, že nejakým sponzorom alebo takto, ale je super, že nevidí na niekoho naviazaný Jasne, alebo čo. Čiže to je... Dobre. Môže je... sa nevať iba na seba. Je to tak. A ako vás tak počúvam, tak fakt, že máte toho veľa. Ja len tak akože v závere sa dotknem toho, že ako sa vystaráte potom o svoje duševné zdravie. Aj ty, si mu hovoríš, že máš toho celkom, že dosť. Ako vyvažujete ten svoj work-life balance? Čo no, robíte? sa sa doma vyzdia pevná teodora. <laughs> ja potom Ale... plačem z prchie tri hodiny. A... <laughs> Každý máme niečo. A potom Ale ste pohodia. <laughs> no. Nie. nie, Akože teraz som mala fakt, že zlé, zlé obdobie. A podľa mňa nás čaká ďalšie. A po, nie, vôbec to nie je môj akože, šálok kávy alebo niečo, že, na čo by som si mala zvyknúť do konca života, že uh, idem z roboty domov, vidím uh, malého uh, tea a proste niekde medzi hodinami si č hľadaš čas, aby sme boli spolu, lebo vlastne ja keď som nevystupovala, vystupoval on. A, ale keď to takto funguje, tak... Uh, nič, máme, že nič, lebo nemáš čas na nič, proste reálne, že väčšina mojich priateľov si myslí, že sa im vyhýbam, alebo že one, že, takže nie je čas na nič, proste vtedy naozaj, že rozmýšľaš nad tým, že ako si to rozložím, tak aby som stihla aj na veľkú potrebu dneska. A keď máš medzi tým ešte, že má ľudí si to fakt uvedomuje, podľa mňa, že aj v našom veku, že my máme naozaj toho to dieťa a máme plus psa, a sme rodine založení, si myslím, obidvaja, takže my potrebujeme nejaký čas tráviť v tom našom súkromí iba my štyria mm -hmm. spolu. Takže je to, a, a to je asi moje inak najväčšia terapia, že keď proste sme spolu, pustíme si večer Harryho potera, urobíme si 10 litrov čaju a zjeme tyčinky, trusíme všade, bilion to zbiera, Damian kričí. Každý sa zapojí. Celá rodina. Rodine hry. Hej. Ja mám ako, No, hej, milujem to proste, že keď že iba sedíš a mil, milujem, sa som, že celý voľný deň a som voľný, že čo mám robiť, že tak som sa tešil, že ako si ten deň užijem, až som sa vlastne nič nestihol robiť. sa povedal, že tri, tri, seriály a nič proste, lebo som sa tak tešil, ale akože hej, super, čas s rodinou, že je kľud, nemá žiadnu starosť a akože chodím aj cvičiť, viem, že to je na mne vidno a napríklad ten basket, keď sme boli hrať, že to je, to je, super, ja som že celý deň bol na ihlak, že už proste, že bude a ideme si zahrať basket. Čiže tak no, rodina, ten šport a proste len tak, že nie. nič nerobíš proste. Hey, ale takto v dnešnej dobe ľudia sa zabudajú takto nudiť, že nič nerobia. Toto ja milujem sa nudiť, kamo aj, to je najkrajšia to je vec. A z toho je najviac vtipov, ja prísahám, hey. že z toho je najviac vtipov, keď sa nudíš, lebo potom už tá, tá myseľ už proste sa sám hľada, že čo a ako, a vtedy sa píšu najlepšie. Čo je, ja teda vám Dobre, ja som sa od dnešnej mojej moderatorskej súputničky naučil, že treba obrátiť list na poslednú kapitolu. Musíš to že... Treba. Obráťme e, jeden, že... E, list. Počkej. Cez tento most pôjdeme, až keď k nemu prídeme, co ten je jeden nemenovaný politik teraz tak odpol na 5 otázok za sebou. <laughs> Vá, a potom som skoro televízor rozbil. Tak nepálme mosty. No, no. poďme od budúcnosti, možno len na záver, že m, kde sa vidíte o 5 rokov. <laughs> ale ale no. nie. Čo by ste chceli budúcnosti nejaké blízkej kľudne aj, aj, aj Okrem viac oddychu, čo ešte také máte na pláne? No, ja akože ak môžem za seba, tak keďže sme kúpili byt, tak dokončiť rekonštrukciu čo s najmenej, najmenším držaním, aby sme konečne už mali to svoje rodinné zázemie, že bývame niekde vo svojom. To je... Nejaký krátkodobý cel. <laughs> Kr 5 rokov, vieš. Aj, aj. No, tak nie, ako určite, že stále sa zlepšovať aj v tom stand-upe, aj v tých podcastách, to posúvať na nejakú inú úroveň a nech proste sme aj zdraví, ale nech sa aj darí a akože všetky tieto boli klasické, ale naozaj, že povieš si, že no, to je také klišé, ale akože je to tak, naozaj, yes, že, keď si to uvedomíš, že človek chce preste tieto veci. Že, ok, ja ešte svetový mier môžem pridať, ale naozaj... Niekde všetko smeruje, nech robíme tak, že niekto smeruje k spokojnosti celkovej. Krásne. To bolo krásne. Ďakujem. Bolo krásne. No a ešte vlastne svadbu, aby sme stihli. No, no to je. Ale, ale nie. Vieš čo? Akože ty si povedala, že okrem oddychu, tak ja to budem, že pracovné ciele. A my, keď sa podľa mňa obidvaja máme túto deviáciu, že keď sa zamyslíme nad pracovnými cieľmi, tak zrazu ide, že prvý taký malý, potom druhý a potom tretí, štvrtý, piatý a sú to veci, ktoré nikdy nestihneš. Ale je lepšie mať toho veľa. Ja by som chcela určite dať druhý špeciál, chcela by som mať podcast nejaký taký podobný ako Mateo z Lúžina, len keby som našla takú drzú babu, ako, lebo naozaj na to každý nemá to, čo robia mm -hmm. oni, že úplne zdielanie. To by som chcela, potom by som chcela vyrobiť také sviečky s napísmi, <laughs> potom <laughs> by som chcela... Trička ešte... s tipnými hlaškami. <laughs> potom by som chcela ešte vymyslieť, že ako nejakým spôsobom ešte nejaké podnikanie, takže desiaty by som chcela také moje, čo ja robím no. dámkovi, že ako by sa dali distribuovať. To sledujem, ale, <laughs> Strašne veľa ľudí takých, že myslím, že v živote k deťom ani nič nepritiahlo, ani kšamalala. A že to sledujú a píšu mi, že to tak som, že není to úplne zlý napad. A spoločný špeciál sme mali. Aj a podkázala sa. Toho vlastne naozaj, aj. toho fakt veľa. A by, určite by som chcela ešte niečo robiť v televízii, lebo ma to baví. A baví ma byť akože s kamerami neživými, ktoré v podstate ti nekecajú do toho, čo čom Až, <laughs> <tak> to... Až <laughs> potom ten režisér je tam taký problém menší, ale <laughs> nie. Je to, je to super, takže No budeme sa tešiť, čo vy myslíte. My sa budeme na vás tešiť, tiež vás budeme sledovať. Budeme sa sledovať navzájom. Tak, výborne. Dobre, máte nejaký ešte taký, že úplne záverečný odkaz pre nás a pre poslucháčov? Aby sme nemali... Ďakujeme. Ja poviem, takže podľa mňa my si dávame veľmi... Že tak ako ty si to hovoril, že napríklad v tom špeciál Luisike ja, každé slovo malo svoje miesto a ja viem, že to už je obrovské kliše, ale my si musíme dávať pozor, že či na naše slova majú správne miesto. Lebo keď nemajú, tak potom tým naozaj hm, ľudí dostávame na nesprávne miesta. Dobre, zapámeň, drž si túto myšlienku, idem si dať vytetovať špavachom na chrbát. <laughs> a... <laughs> Na Ladvini si to hovoril. No. Ti to môžem prehodiť uh, na tri lety, aby si to malo Anželina, Angelina Jolie uh, má také na chrbte, môžeme ti to um, tak Jolie, no. A ty to je, ja. teda? No, no ja, nie, ja, ty, ty by si čo vytetoval, Simon, Simonka? Ale... Tejko je úžasný. Ale ty, nie, to už máme. robte veci tak, aby boli dobré, aby ste boli spokojní a a Keď sa to niekomu nepáči, tak je to jeho problém. <laughs> <táko, laughs> že... <laughs> už to tam už, už tam to objednal ťa. <laughs> no <laughs> dobre, tak uh, veľmi inšpiratívne nielen tieto odkazy, ale celý rozhovor. Uh, takže ďakujem dnešným hosťom. Bol, boli nimi Joe Trendy, aka First, alebo magister, opačne Magister. magister, uh, magister <laughs> takisto Simona Salatová, len Simona. No, áno, a takisto aj ďalšia Simona, a to je Simona Hanová moderatorka, Ako sa ti páči? Ekej sa. Tež niečo na záver ešte ty. to bol Erik Inžinier. Áno. Erik Inžinier Lakomi. Má rád, keď ho volajú len Inžinier. Počkaj, ja som tiež Megara, hej? No. Ok, čiže... Magistra Hanova. No. Magistra. sa tu mi a mňa môžete len Simon. pani magistra, pani inženier Simonka. Takže... Pani podnikateľka. Ja sa fakt veľmi teším, že ste tu boli. Ja som sa nesmierne bavila. Som sa cítila ako vtedy na Orave, keď sme sa tak spolu strandovali 18 hodín za stolom. to bolo fakt dlhé, dlhé posedenie. Takže teším sa. Dúfam, že sa stretne možno zase na tom super basketbalovom turnaji o rok. Možno aj nejakú špecialitu. Trénujte, prosím vás pekne. Dobre? Sme včera. Čeraz sme už začali tú sezónu prípravu. je to dobré. Ďakujem, že ste tu dnes boli. My ďakujeme, že ste Ďakujem vám pekne malovali. za neprijemný rozhovor, to bolo. Máte krásne štúdio, musím povedať. Ďakujeme. Počúvali ste ďalšiu epizódu podcastu na rovinu o podnikaní. Ak sa vám tento podcast páčil, tak ho neváhajte zdieľať so svojimi kamošmi, známymi, alebo len tak nám dajte lajčik a my sa počujeme opäť o dva týždne. Do počutia. Lajčik, lajčik.